Bratislavský autosalón bol prehliadkou noviniek, ale priestor tu dostali aj pútavé prezentácie apelujúce na zásady bezpečnej jazdy. Tento simulátor už z našej relácie poznáte. O chvíľu sa pohnem dolu 30 km rýchlosťou. Bum, dobrá šupa. A teraz si predstavte, že takouto rýchlosťou narazí do chodca auto. Takéto testy sú už tradičnou atrakciou autosalónu. Vidíme, že aj pri malej rýchlosti vie byť veľmi nebezpečná nehoda. Áno, my už po 18. krát na autosalóne v Bratislave upozorňujeme najslabších účastníkov cestnej premávky, čo sú chodci, cyklisti a rodičia, ktorí idú s kočikom, so svojou ratolesťou a poukazujeme na to, lebo v zákone je písané, že do vozovky môžeme vstúpiť a prechádzať len vtedy, keď to je bezpečné. Lenže kedy je bezpečné? Preto chceme ukázať, že aj pri rýchlosti vozidla do 40 km za hodinu môžu byť veľmi tragické následky pri tej zrážke, lebo si uvedome, že to vozidlo váži cirka 1500 kg, má určitú rýchlosť, čiže má hybnosť a ten chodec v podstate nemá šancu, len je odkazaný na šťastie alebo niekedy aj na nešťastie. Prvýkrát ste robili aj test s detským kočíkom. Áno, teraz sme chceli ukázať rodičom skutočnosť, ktorá nastáva, že ten kočík je zhruba meter pred nimi, čiže vstupuje skôr do koridoru pohybu vozidla a keď si zoberieme rýchlosť pohybu chodca, čiže zhruba tých 4 km za hodinu, takže ten kočík je asi o sekundu skôr v koridore pohybu vozidla, takže ešte väčšiu bezpečnosť a ešte väčšiu opatrnosť si to vyžaduje od tých ľudí, ktorí sa pohybujú s kočíkom pred sebou. Máte tu súdneho znalca, expertov, viete už prvé výsledky teraz? No vieme, my vlastne meráme rýchlosť vozidla pred zrážkou bezprostredne a pri prvej zrážke to bola rýchlosť 38 km za hodinu a teraz, keď to bola zrážka vozidla s kočikom, tak to bola rýchlosť 36,5 km za hodinu. A vieme aj ďalší vstupný údaj, že vodič brzdil až po zrážke s prekažkou. Stovky zvedavcov videli možno prvý raz v praxi, ako sa dokumentuje dopravná nehoda, čo všetko zisťujú znalci na jej objektívne posúdenie. Posledným dejstvom prezentácie bol náraz do vozidla stojaceho pred prechodom. A tu sú následky nárazu rýchlosťou 36 km za hodinu. Kým to človek nezažije na vlastnej koži, zvyčajne nemá predstavu o činnosti záchranárskych tímov. Preto je dobré sa aj takto na výstave presvedčiť o tom, že profesionáli sú pripravení pomáhať v kritických chvíľach. Pravda, najlepšie by bolo, keby sme jazdili tak, aby nemali žiadnu robotu.